Čaute všetci, ideme tu zamiestňovať, alebo jak to poviem, Italian Brainrot a máme prvého bombardíra krokodíla. Mám ho rád, dám ho na tretie miesto možno. Ďalej. Larila. Ježiš. Kámo, tak to veľmi nemám rád, ale dám ho na 5. Ďalej. Blueberry oktopusiny veľmi nie, takže 8. Ďalej. Bombominy guziny je celkom dobrý, ale asi nie, dám ho na 4. miesto. No, burbalony loli, mám ho rád, lebo je to kabibara, je to moja obľúbená zviera a dám ho na 6. Lavaka Saturnita. Nemám ho rád, takže posledné miesto. Dám Tripitropy, dáme ho asi na 7. miesto, dajme ho. Rigo Camelo je dobrý, ale nepáči sa mi. Tralalelo, tralala! Môj najobľúbenejší, tralaleo, tralala! Prvé miesto, boneka Balabu. Dobre. Tak toto je všetko pre tento short. Dovidenia.